po stoličkách každý jeden rok. No, teraz Toto chytaj. Jeb, Aha, gól. easy. Ha. Uuuu! Tá, do piči aj odrazu! Aha, to je na mňa, to je na teba. A to je double tap? O môj bože! Štvrtýkrát. Ježiš! Kde si letel? Čo som chcel? Piči, ja teraz... Ja mi pretieklo toto pero. Jaj? Hej. Chlapci, dal by som si, viete čo? Kámo, ani mi nevral. Liči. Presne. Pekne návod kakao. Lítka. To je prvá vec, čo ma napadla, že taká kokotina. No jasné, že viem A čo. už si to žral? Hej, jasné. Keď som žral každé ovocie, okrem dragon fruitu. A ostatných ovocí. To je sračka. Prečo to ti tak neboj sa? Čo sa bojíš? Sa stráchaš. Rhododendron, tvoja piča. Masná hlpata. Piča nie je skromná. Tak to teda otočíme takýmto spôsobom. Lebo si pomalý koko, to preto. Ó, dobrý, dobrý. Kde si? Dobrý! Piči, Ondro, pás! Hej, do piči na vlastnú. Idem ti. A mi ideš do piči na nákup do Lidlu? Tam si mal stať. Hej, kokot. Kámo, letíš, ibe. 15 boostu som mal. Hopa. Výborné, výborné. Dobre. Jebe. Kto vám dal ovládač do ruky, chlapci? Kámo je na to, Marek. Piči to. Kámo, kde je zle z tejto hry. Ako keby normálne s postihnutými škôlkármi hrám do piči. Teraz nebyl. Jaj. Dojde dnu? Toto je vtipné do piči. Typek zase na našom booste kempí do piči, toto je. Čo? Vedel som sa spálnul, ty debil vtedy. Kámo, ty si pekne retardovaný. Chápeš, že som sa spálnul vtedy, ty retard? Lebo ma rozbili. Áno, do piči, vodu... Kámo, tak... Vodu save, Kámo... Ty pičo. Áno, zase. Do piči, no life. Ale ako... Slaže. Dobre, znova. Poď ešte, poď. Dobrý fake. Aha. Dobre, ešte pomeň. Utlačíme. To je gól. Kod, no. Som nečakal reálne. Kamajgua. Bože. Ani na bránu nevidí kokot. A kokot tak Jester chytiči, dude do piči. To mám dosť do piči. No. Ty musíš vidieť, čo chytil to. Kámo, ale dúci je toľko. Kasen. Dobrý ten kokot. Ced mi gáty, lekár. Rigole to není jedlo. To sa im nedá čo zdá. Však. To je reklama. Na také žrádlo, no. Rigole. Kámo, tak neviem, čo si si dal. Asi nie, Ľubko. Asi nie. Kámo, proste. Čo ti jebe? Kokoti dvaja. Čo robíš, ty kokot? Vyjebaný. Čo? Ten nápis by sme mohli dať, keď ten Fedez pôjde head. Komu ver? Či ty nedáš? Či pôjdeš spať? Ja? Hej. Nemôžem ísť spať, ja musím čo najdlhšie hrať. Prečo?
No musím dohnať tieto 4 dní, čo som nebol za počítačom. Slabé. 9 hodín. Cigáni, je tam. Banet. Hlad? Aký hlad? Nemám hlad. Kokot povie, že 9 hodín, pozriem na hodinky vedľa mňa, že 9 Tak ale na 48. zaokrúhľujeme. Zaokrúhľujeme nahor. 19? Kámo, zás. No. Dobre. Teraz neviem, kto je lepší do piče. Kámo, Ale tak toto ja není letím cez možné. loptu. Ja letím cez loptu. Ja prisahám piči, že teraz som letel... Teraz som to... Tam. Po piči. No, bomba. Bampol ma. Proste, Že tam v tej bránke. hej, akurát som to tam išiel chvíľu. povedať, že proste... Tak ma bampol. Nie, bambol ťa nikto sa díva. No, riadne to bambol. Tie nohy také, vieš, proste celé. Presne. No, bomba. Ale to je iba tak, taký doťuk, vieš. Hej, no. To sú raňajky. Olovra 10. Na obed aj 4 kg. Samozrejme s takou oblohou. Obloh. Oblohou máš na streche, ty debil, hore. Á, pomeň, Ľubko. No, Bol. si ho porobil. Nevedel. Kukaj, si ho porobil riadne, ha? Je to kokot. Vidíš, som s ním Opa. vyjebal riadne teraz. Opa. Fake na vlastnú, proste to... Dobre. Kto to kedy videl? Ja teda kurva nie. Čo ti je? No. Dobre. Toto sme chceli. Dobrí ste chlapci. Vyjebaný Ľubo. Rotej do piči! Lebo niekto tu vie, to je to a čak do piči. Áno, positioning. Zase do piči. Zavri piču! Kokodaj ho nerozjebem, on mňa rozjebe. Áno, lebo ešte aj rozjebať sa dá, podľa mňa, hej. A, no tu sa... Čo ti jebe? A to ešte stíhame dať. 2 góly. To môže, hej. Zomro sme dali. Taký posledný sekundový. Neviem ako sa nám to podarilo, ale podarilo. No treba dobrý kit. A ona sa cápka neozvala ešte? Len kam, nie? Hej. Ty kokot, čo ti jebe? To by bol kokot úlet. A reku, došiel by som tam, že táto ti aspoň nezdochne. A rovno by ma do piči poslala. Pri najlepšom vo štvrtok, keď sa vrátim z Nitry. Ja nemám boost, nie som ani na tej polke. Čo ti je? To už nie... Dobre. Ide na ich bránu, ale na našu. Som ti nechal. Lebo Remíza? ty si retardovaný, hej. Nie, nie remíza. Piči! Ešte mi daj, ešte mi daj, ešte mi daj, ešte mi daj. Ešte dáme.
Pekný, to a ešte? Na vlastnú pomer. Ondro. Tak vám chlapci jebe. A mne ešte Tak viac. tebe jebe! Kámo, nie, to... Pičo. To čo znamená na piču? Totálne na kokot. To máš, nie? Tak ako drem. Ti jebe! Oho. Si som pretlačil. Piči tam. To bude teplo tiež už. Čo ti jebe? Kamoško, ja si pôjdem sprchu dať potom. To som minule spravil. Ale ľadov. No takú. Letný bríz. Tomu herce si ide pustiť to, jak ma napadlo, čo ti jebe, to si klipni. Ja si to klipnem. Kamoško, ja ani neviem na akej Veľkosti rám. 16 bude vedia. veľkosti mám jas. Lebo proste, ja neviem, že... Aha, dobre. Počkaj. 5%. Dobre. Oblakov je to poznám, to mám playliste. To chytil, wow. To chytil! Ale ako komentátor. Teraz to skúsil na bránku. Ale je to safe na 50 bodov. Kamo, ja neviem, to je bus. Sa točíš ako kokot. Nechaj to na mne. Dobre? Pinč. Opa. To je jak si prehltol. Mňa zobral niekto. Kde si šiel, bozo? Pohorobenko na dvakrát. Fú. Ja teba sa volá skip, a nie tak skip, ale ja ho budem volať skip. No tak toto neskipnem, Aura. Ne. Dobrý.